Prvá pieseň patrila speváckej skupine dievčat súboru Breza. No a tieto hrdé Grinelčanky chceli úvodnou skladbou privítať ďalšieho hrdého a celým srdcom Pezinčana, pána Milana Grela. Ja ho vítam medzi nami a poprosím ho o úvodný príhovor. Dobrý deň. Dobrý deň, vážení návštevníci Vinobrania, priatelia dobrého vína a priatelia pezinského folklóru. Dovolte, aby som aj ja vás privítal na Pezinskom Vinobraní a pri tejto milej príležitosti, pri krste CD-čka, CD nosiča, ktorého mám v ruke, len pár vetami by som chcel povedať, že voda v sebe schováva zdravie, víno v sebe schováva pravdu a folklór v sebe schováva odkaz našich predkov. Teraz vám nesieme tento odkaz s týmito veľmi dobrými, veselými ľuďmi, s ktorými som teraz pár týždňov spolupracoval a zistil som, že je to veľmi dobrá partia ľudí, ktorí vedia odviesť nádhernú prácu, vedia sa zabaviť, vedia pošpásovať a mladšie generácie majú sa čo od nich učiť, majú im čo odovzdávať. Takže chcem aj týmto poďakovať za ich, podľa mňa, veľmi skvelú prácu, ktorú odviedli za posledné obdobie. Ďakujem pekne. Odovzdávam slovo Mirke, ktorá bude moderovať celý tento krst. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne Milanovi za to, že mal chuť a guráž a odvahu mi dať taký návrh, či by sme sa vôbec do spoločného CD-čka nepustili. CD-čko je na svete, stálo to naozaj veľa času, úsilia, energie, ale samozrejme aj chuti a radosti, myslím si, že od všetkých zúčastnených. A ja verím, že nájde svojho adresáta práve vo vás, podporovateľoch a nadšencoch a všetkých tých, ktorí máte radi folklór, aspoň tak ako my. Uviesť CD-čko na svet a medzi vás sa patrí trošku tak honosnejšie a oficiálne. A my sme veľmi dlho premýšľali, kto by bol vhodným krstným otcom alebo tým, ktorý mu na ten štart do života pomôže. Našli sme človeka, ktorý vraj Slovensko pozná ako vlastnú dlaň. Majster 7 umení, scénograf, historik, ale predovšetkým človek, ktorý navrhol niekoľko amfiteátrov, kde sa konali významné slovenské festivaly folklóru. Človek, ktorý nadovšetko miluje našu vlast, naše tradície, remeslá a ľudí, ktorí v nej žijú. Dovoľte, aby som medzi nami privítala pána docenta Viliama Grusku. Ďakujem pekne za pozvanie. Staršia generácia, ktorú vidí v hľadisku, vie, z čoho sú slová, ktoré tvoria názov CD-čka. O víno, víno, Boh ti nebodaj. To je pôvodná časť básne Jána Smreka. Tento Ján Smrek sa v roku 1932 v interviu pýtal Karola Plicku, čo bude s ľudovou piesňou. Zanikne, stratí sa. V prirodzenom prostredí, odpovedal Plicka, zanikne, pretože zaniká sedliacky spôsob života, všetko sa spriemyselňuje, ale bude záležať na ľuďoch, či oni sami budú tieto piesne pestovať, učiť sa ich v školách a viesť ich spievaniu svoje deti. V Lani sa to potvrdilo, že sa našli nové spôsoby, ako udržať pieseň. Na podujatia, ktoré bolo nazvané Posolstvo piesni Slovensku a svetu, spievalo dohromady 91 zoskupení na 52 vrchoch, pahorkoch celého Slovenska, dohromady skoro 3000 ľudí, naraz v jeden čas o 12. 20. júla 27 cirkevných, ľudových, chrámových
a znárodnených piesní. Súbor Radosť patril k týmto takmer 3000 spievajúcim, spievali na Devíne a to ich asi podnietilo k tomu, aby ma ako autora toho podujatia, aby ma pozvali sem. Ja im preto ďakujem a želám im aj všetkým ostatným, aby ten vzťah k piesni, ktorý sami vytvárajú v svojom prostredí, im vydržal a stal sa pevnou osnovou národného vedomia. Ďakujem pekne za pozvanie a teším sa z toho. A ďakujem pekne ešte za jedno a tu som zbadal v zelenom tričku v červenej čiapke vynikajúceho speváka z Oravy, Jaroslava Zápotočného, nože ho zaraďte potom do programu. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne pánovi docentovi Gruskovi. On vždy šarmom sebe vlastným, myslím si, že uviedol naše CDčko do života tak presne, ako sme si to predstavovali. Ďakujeme, že ste prišli medzi nás.